hlavné filozofické disciplíny. Medzi hlavné filozofické disciplíny zaraďujeme ontológiu a gnozeológiu. Keďže ide o cudzie pojmy, bolo by dobre spomenúť ich pôvod. Ontológia v sebe nesie slovo to on, teda bytie, gnozeológia zase gnosis, epistémis, noensis, čo znamená poznanie. Zakladateľom ontológie je Parmenides a ontológovia sa zaoberajú otázkou, z čoho vznikol svet. Aj z toho hľadiska sa ich filozofia člení na dva smery, a to je materializmus a idealizmus. A ten idealizmus sa ešte člení na monizmus, dualizmus alebo pluralizmus. Čo sa týka gnozeológie, zakladateľom je Herakleitos z Efezu a zaoberá sa dvoma otázkami. Či je svet poznateľný a ak je, tak do akej miery? A druhá otázka, čo je to vlastne poznanie? Z hľadiska tejto otázky rozlišujú gnozeológovia dva postoje, a to empirické poznanie alebo racionálne. Empirické založené na zmysloch, racionálne na rozume. Zároveň ešte gnozeológovia rozlišujú stupne poznania, a to rozlišujú zmyslové, racionálne a praktické. Filozofické smery, ktoré sa v rámci toho ešte rozvinuli, sú teda racionalizmus založený na rozume a empirizmus založený na zmysloch. Pojmy, ktoré je dobré ešte charakterizovať v rámci filozofie, sú dialektika a metafyzika. Ďalšou časťou tejto maturitnej otázky je ekonomická teória. Pri ekonomickej teórii by sme začali charakteristikou vzniku ekonómie a jej stručnou históriou. Ďalej by sme sa posunuli na určenie pôvodu slova ekonómia a zamerali by sme sa napríklad na dvoch predstaviteľov, ktorí zohrali dôležitú úlohu pri formovaní ekonomickej teórie. Nimi sú Adam Smith a David Ricardo. Určite by bolo dobre spomenúť ich základné diela, a to dielo Adama Smitha Bohatstvo národov a Davida Ricarda Zásady politickej ekonómie. V krátkosti opísať obsah obidvoch diel. Ekonómia sa samozrejme delí sa na niekoľko druhov. Na mikroekonómiu, makroekonómiu, pozitívnu ekonómiu a normatívnu ekonómiu. Ako veda sa ekonómia delí takisto, a to na všeobecnú ekonomickú teóriu, úsekové disciplíny a prierezové ekonomické disciplíny. Ekonómia samozrejme používa metódy, medzi ktoré patrí kvantitatívne a kvalitatívne, pozitívne a normatívne a tvorba pracovných modelov. Posledná časť tejto maturitnej otázky nesie názov Vlastný názor na eutanáziu. Keďže ide o cudzie slovo, pojem eutanázia, bolo by dobre spomenúť pôvod slova. Pôvod slova je z gréckeho dobrá, respektíve dobrovoľná smrť z milosti. Ďalej by sme v tejto otázke mohli spomenúť, kde sa eutanázia vykonáva, kde je legálna a legitímna, kde sa naopak vykonáva aj napriek tomu, že ju zákon zakazuje. Pojmy súvisiace s eutanáziou, ktoré je dôležité vysvetliť a charakterizovať, sú napríklad ortonázia, teda upustenie od liečby samotným lekárom, dystanázia, čo je opak eutanázie, alebo asistovaná samovražda. Eutanázia sa takisto delí, a to na aktívnu, priamu alebo nepriamu, pasívnu, vyžiadanú alebo nevyžiadanú. Aj pri vykonaní eutanázie musia byť splnené určité podmienky. Medzi ne zaraďujeme žiadosť pacienta, náboženstvo, právo na život a nepripravenosť obyvateľstva. V závere tejto maturitnej otázky by bolo dobre spomenúť, či právny poriadok Slovenskej republiky pozná pojem eutanázia.